Dnes liturgia ukazuje nám, ako sa naplňa to, čo sme počuli včera v Evanjeliu a čo hovoril Kajfáš. Vy neviete nič, neuvedomujete si, že je pre vás lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud a nezahynie celý národ. Evanjelium, ktoré počúvame na začiatku liturgie, ukazuje nám slávnostný vstup Ježiša do Jeruzalema. Tu sa naplňa to, čo je napísané v 9. kapitole knihy proroka Zachariáša. Plesaj hlasno, dcera Siona, jasaj, dcera Jeruzalema, hľa tvoj kráľ ti prichádza, spravodlivý a prináša spásu. Ponížený je a nesie sa na oslovy, na osliadku mladiati oslice. Vyhubí vozy z Efraima a koniec Jeruzalema. Vybiznú bojové kúše a o pokoji bude rokovať s národmi a jeho vladárstvo je od mora k moru a od rieky až do končín zeme. Evanjelium ukazuje nám veľkú radosť ľudí, ktorí vítajú Ježiša ako kráľa. Evanjelista Marek píše: mnohí prestierali na cestu svoje plášče, inni zase zelené ratolesti, čo narezali v poli. A tí, čo išli pred ním, aj tí, čo išli za ním, volali: Hosanna, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, požehnané kráľovstvo nášho otca Dávida, ktoré prichádza, Hosanna na výsostiach. Ježiš prichádza ako kráľ, lenže nie je on kráľom, ktorý utláča, ale on je tým kráľom, ktorý túži po pokoji a šťastí človeka. Túži potom, aby človek žil v pravej slobode. Ježiš neprichádza vyslobodiť izraelský národ od rímskej okupácie, ale prichádza vyslobodiť človeka od otroctva, hriechu a smrti. Veľmi krásne nám to ukazuje apoštol Pavol. Ježiš Kristus, hoci mal božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Evanjelium o umúčení Ježiša Krista ukazuje, že naplňa sa to, čo hovoril Ježiš. A ja budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých priťahnem k sebe. Povzbudzujem predovšetkým seba, ale aj vás, aby sme pozorne si prečítali evanjeliovú sťať o umúčení Ježiša Krista. A takto rozjímali nad veľkou láskou, akú Boh prejavil voči každému z nás. A aká je naša odpoveď na túto Ježišovu lásku. Zastavme sa pri jednom okamihu. Ježiš ešte v Getsemanskej záhrade hovorí učeníkom: všetci odpadnete, lebo je napísané: udriem pastiera a ovce sa rozprchnú. Ale keď stanem z mŕtvych, predídem vás do Galilei. Tieto slova sú pre mňa osobne veľmi povzbudivé. Ukazujú mi, že Ježiš pozná veľmi dobre moje aj tvoje srdce. Pozná moje silné, ale tiež aj slabé strany. Lenže my neraz sa chceme hrať na hrdinov. Pozrime, ako Peter reaguje na Ježišove slova. Peter mu povedal: aj keby všetci odpadli, ja nie. Ježiš mu odvetil: veru hovorím ti, ty ma dnes, tejto noci, skôr ako 2 razy kohút zaspieva, 3 razy zaprieš. Ale on ešte horlivejšie vyhlasoval: aj keby som mal umrieť s tebou, nezapriem ťa. Podobne hovorili aj ostatní. A ako to nakoniec dopadlo? Keď prišli vojaci, aby Ježiša zajali, všetci ho opustili a rozutekali sa. A ako dopadlo Petrovo hrdinstvo? Keď bol Peter dolu na nádvorí, prišla jedna z veľkňazových slúžok. Len čo zbadala Petra, ako sa zohrieva, pozrela sa na ňo a povedala: aj ty si bol s tým Nazaretčanom, Ježišom. Ale on zaprel: ani neviem, ani nerozumiem, čo hovoríš. Vyšiel von pred nádvorie a zaspieval kohút.
Keď ho tam videla služka, znova začala vraviť okolo stolajacím: tento je z nich, ale on opäť zapieral. O chvíľku tí, čo tam stáli, znova hovorili Petrovi: veru, si z nich, veď si Galilejčan. On sa však začal zaklínať a prísahať: nepoznám toho človeka, o ktorom hovoríte. V tom kohút zaspieval druhý raz. Vtedy sa Peter rozpamätal na slova, ktoré mu povedal Ježíš: skôr ako 2 razy kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. I rozplakal sa. Aj my niekedy sa pred Bohom hráme na hrdinov. Lenže Boh pozná srdce každého z nás. Vie dobre, akými sme. Preto vždy, keď padneme, prichádzajme s dôverou a s úprimným srdcom k Ježišovi a prosme ho o odpustenie. Pani Ježišu, ďakujeme Ti za Tvoje veľké dielo spásy. Prosíme ťa, pretvor naše srdce, aby sme aj my, tak ako len dokážeme, odpovedali láskou na Tvoju lásku. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám krásny a požehnaný čas a pozývam vás aj zajtra.